V sobotu 19. januára privítali staršie žiačky A volejbalového klubu na domácej pôde družstvo VK Kúpele Brusno. V telocvični gymnázia odohrali družstva dva vyrovnané zápasy. V prvom stretnutí sa do vedenia dostali žiarčanky, keď vyhrali prvý set 25-15. Potom však boli úspešnejšie hráčky z Brusna. Druhý set vyhrali 25-18 a vyrovnali stav zápasu. V treťom a v štvrtom sete boli úspešnejšie hostujúce hráčky a vyhrali ich zhodne 25-22. Prvý zápas tak vyhralo Brusno 3-1. Aj v prvom sete druhého zápasu uspeli hráčky Brusna a vyhrali ho 25-20. Potom sa však žiarčanky dokázali vrátiť do zápasu a druhý set vyhrali 25-20. Aj naďalej pokračovali domáce hráčky v zlepšenom výkone a dominovali hlavne na podaní. Tretí set do druhého zápasu vyhrali jednoznačne 25-13. Štvrtý set druhého zápasu priniesol opäť vyrovnanú hru. Družstva sa striedali vo vedení, ale napokon mali v koncovke viac šťastia žiarčanky. Set vyhrali 26-24 a celý zápas 3-1 na sety. Prvý zápas sme zvládli kvôli kvalitnému podaniu a lepšiemu príjmu, čo sme obrátili po prvom sete. Prvý set sme mali horší príjem a horší podanie a sme to zlepšili v tom tých ostatných setoch a druhý zápas už bol taký na hojdačkách, keď sa darilo viacej superovi, tak my sme viacej kazili a zase opačne, keď sa nadarilo nám, tak super viacej kazil. Musela nám odísť hráčka jedna z kľúčových, takže už sme viac menej dohrávali, ale baby bojovali a za to im veľmi pekne ďakujem. Dnes to je asi zaslúžená dielba bodov, rozhodovalo sa v koncovkách setov. V tom prvom zápase malo trošku viacej šťastia Brusno, v tom druhom sme si to uhrali my. Bolo to skore celý čas ako na hojdačke. Druhý zápas bol trošku už taký, že vyvíjal sa v náš neprospech hlavne štvrtý set, ale babi to tam za to stavu 11-6 sme prehrávali a ešte aj 19-16 babi to ešte nezdali, otočili a zaslúžene to uhrali alebo dotiahli do víťazného konca. Druhý zápas z našej strany o niečo lepšie v tom, že babi viacej žili na ihrisku a bolo tam viacej tej radosti, emócií, lepšie ksenie a nejaké to pozbudzovanie, takže druhý zápas aj to rozhodlo, alebo to hralo v náš prospech.